Kto dá prístrešie Svätej rodine? Kto ju príjme? Hľadanie príbytku pre Svätú rodinu je adventná 9-dňová pobožnosť, spájajúca 9 domácností, ktoré sa chcú spoločne pripraviť na dôstojné oslávenie Ježišovho narodenia. Deviatník je spojený s prenášaním a uctievaním obrazu ikony nazareckej rodiny. Pripojte sa k nám a modlite sa spolu s nami tento deviatník od 15. do 23. decembra o 7. večer.